Kvěšťan ze Slovenska a mám tady předsedkyni občanského sdružení Zakázané matky. Dobrý deň. A dále tu mám Ivku, která vlastně zažívá také to, co zažíváme všechny a měla tedy vztah s narcisem a my jsme se poznali právě, myslím, že je to tak 4 roky zpátky. Ivka byla ve složité situaci a vlastně celkově jsem ji na začátku provázela a vlastně byla takovou oporou, za což jsem ráda. A teď bych nechala Ivku vyprávět ten její příběh a to, co by vám ráda řekla. Takže ja som Moniku spoznala v čase, keď som mala mesačného novorodenca. Ak ja môžem k tomuto niečo dodať, tak skúsenosť je taká, pokiaľ žena prejaví nejaké emócie, tak sa stretne v tých inštitúciách s tým, že buď tie inštitúcie vydiera, alebo je príliš precitlivá, niekedy tá žena pôsobí agresívne, ale ja mám k tomu také prirovnanie. Aj keď ideme po hore a vidíme malého medvedíka, tak obvykle sa nestane, že stretneme tú medvedicu a povieme, my si ideme len natrhať maliny a nič nejdeme malému spraviť. A asi takto nejak reaguje tá žena, ktorá prichádza o dieťa alebo prišla o dieťa, ostáva to v nej a s týmto pohľadom a takto by sa mali tie inštitúcie na to pozerať a nie zase hľadať dôvod, prečo tá žena je zlá. Skôr to prejavovanie tých emócií svedčí o tom, že je aj nejak citovo založená, ale aj o tom, že tie poruchy osobnosti má rozhodne na nižšom stupni, čo sa týka tej neempatie, čo sa tak stále píše. Takže tu vidím ten problém, že naozaj ta žena se dostává do těchto citových problémů. Ale opravdu jako všechny z nás zažíváme to, že když bojujeme o své dítě právě v těch institucích, tak se snažíme být tu chvíli silné a opravdu hájit zájmy svých dětí. Ale potom doma vlastně opravdu kolabujeme, opravdu se dostáváme do stavu úzkosti, nespavosti a opravdu jsou to strašně silné emoce a je to velká bolest, kterou si právě spousta těchto institucí vůbec právě neuvědomuje. Ivka vlastně začala, nebo ten příběh vlastně se odehrával s tím, že když byl ještě právě její synek hodně maličký a já bych tam poprosila Ivku, kdyby nám k tomu něco řekla. Takže nějaké faktické věci, protože opravdu někdy to je dost bolavé a citové, tak prostě možná trošku osekat něco, co třeba nám nedělá dobře. Jo. Asi mám pocit, že viem lepšie rozprávať s takou inou emóciou o aktuálnom dianí. Tam je skôr hnev, taká aj bezmocnosť samozrejme, ale mám pocit, že tým, že vlastne tie príbehy, ktoré vnímam a počúvam, že si to viem porovnať, že teda toto ma asi čaká a je to veľmi nepríjemné, človek sa toho aj bojí. A čím viacej sa do toho dostávam, do tej problematiky a vidím, že teda až takéto hrozné to môže byť a ono to môže byť ešte aj takéto, že vlastne vždy ma na tom niečo prekvapí, tak vlastne prídem na to, že informácie je jedna vec a druhá vec je, že vždy to so mnou niečo urobí a mám pocit, že nestačí byť len informovaná. A vlastne len trošku načnem do minulosti, myslím, že tam začalo také vlastne uvedomenie si toho, že skončilo sa niečo, kde som tak vlastne bojovala stále za niečo, čo vlastne vôbec sa to ani nestalo. Došli mi síly, došli mi vlastne všetky finančné možnosti, rezervy a prišla som na to, že vlastne mám mesačné dieťa, s ktorým na jednej strane vždy som chcela mať ďalšie dieťa. Veľmi som túžila potom, aby som sa stala mamou 3. A vlastně Ivka i jako celkově se nám to vlastně odráží to, co jsme si vlastně i zažívali jako v dětství, nebo když třeba jsme neměli právě tu mateřskou lásku, to znamená třeba jsme vyrůstali od rodičů a tak se nám to bohužel promítá potom i do těch vztahů a my toužíme po té lásce a bohužel za to dostaneme akorát trest a to, že potom začínáme bojovat, ale bohužel už tady nejde ani o ty narcistický partnery, ale jde o to, že ty instituce prostě nás opravdu likvidují. Áno, ja som stále tak túžila po tom, že vlastne
Napriek tomu, že som 1000-krát padla na hubu a videla som, že ten vzťah je zlý, že ma ponižuje, že robí mi veci, ktoré keď som len v maličkom predviedla, alebo teda vôbec dala na povrch nejaké moje kamarátke blízkej, aj to postupne som zistila, že už nemám nikoho, nemám sa o koho oprieť. A to bol vlastne dôsledok toho vzťahu, že vlastne mi vyselektoval všetkých ľudí, pretože nikto nebol schopný, nikto nebol normálny a tak ďalej. Tak som ani nemala komu povedať, že teda to, čo zažívam. A ďalšia vec, strašne som sa hanbila ísť tým. No, myslela som si, že áno, je to zle to, čo prežívam, vedela som, že je to zlý vzťah, ale na druhej strane tá túžba mať rodinu, tá túžba mať pohromade hlavne úplnú rodinu bola taká silná, že som to nechala. Nechala som si to. A bohužel takovýhle případy jsou, kdy vlastně se bagatelizuje domácí násilí z toho důvodu proč, protože my opravdu v tom vztahu vydržíme, protože si přejeme tu rodinu, nechceme rozbít rodinu, ale pak bohužel už nám nic jiného nezbývá, protože jsme na pokraji, opravdu jsme na dně, úplně na dně a buď to tam zůstaneme a skončíme. A spousta z nás může onemocnět. Já jsem si třeba myslela, že prostě už jako to nedám, že přijdu od dceru a skončím prostě v blázinci. Takže do takového stavu se dostáváme jenom proto, že prostě toužíme potom zachovat tu rodinu těm dětem. Prostě nic špatného na tom není, žádný špatný úmysl a všechno děláme v dobrém a bohužel se nám to takhle potom vrací. Ja by som sa v tejto fáze chcela jednu vec spýtať, ako ste pôsobili ako rodina alebo pár navonok? Či to vnímalo okolie, že tam prebiehajú takéto problémy, alebo okolie to vnímalo úplne v poriadku? Všimla som si, že bolo to tak definované, že vlastne jeho priatelia a moji priatelia. To bolo prvé a teda tým, že vlastne postupne mi ubúdalo ľudí, ktorí so mnou trávili čas spoločný, pretože som mala partnera a on si vyžadoval 100% čas, keď sa zjavil, tak som nemala priestor ani na domácnosť, mu vadilo, keď som pustila práčku, keď som varila, piekla, tak to som mala robiť tesne predtým, dokončiť, než on prišiel, malo to byť čerstvé, pripravené na stole. Keď som videla tú kuchyňu, celú tú spúštenie poriadok, ktorý som teda od toho varenia si spravila a chcela som to dať do poriadku, keď už prišiel, tak bol nahnevaný a mi to povedal, to hľadám, nechceš teraz dávať do poriadku, keď som tu. Čiže som si všetky tie povinnosti práce musela robiť v čase, kedy to podľa neho bolo voľné, lebo keď prišiel on, tak skrátka som mala byť pri ňom. A niekedy to doslova bolo také, že mi to prišlo, tak som sa cítila ako taký psík, ktorý sa mohol pritúliť a on určoval, akým spôsobom, ako blízko mám byť vedľa neho, doslova všetko, ale kým mi to docvaklo, že teda niečo tam nie je v poriadku, to boli zo začiatku len také cez pocity, také čudovanie sa, kým som to vedela vôbec zo seba dať von, strašne dlho mi to trvalo. A postupne, čím viacej som sa začala obzerať po nejakých informáciách, ja som cítila, že ja potrebujem nejaké informácie o tom, že čo to je, dá sa to nejak pomenovať, toto, čo prežívam, potom som zistila, že to má pomenovanie. Potom som zistila, že vo veľkom o tom sa rozpráva, že sa to dá liečiť a že vlastne je to toxické a všetko ohľadom tejto témy ma fascinovalo skôr v negatívnom zmysle, že vlastne som potrebovala zistiť najprv, kto je on, potom kto som a cez to som sa pomaličky teda začala aj znova uberať tým spôsobom, že teda hľadanie vlastnej identity, ktorú som úplne stratila. A teda chcela som odpovedať na tú otázku, že bolo to absolútne diametrálne odlišné vnímanie. Moji priatelia, keď som im už teda povedala, ale až po nejakom čase, keď už som vedela o tom rozprávať, keď som už vedela tie aj spätné, aj chronologicky nejaký príbeh som z toho vedela vyskladať a rozprávať, lebo zo začiatku to boli skôr také situácie, ktoré som bola z toho taká rozčarovaná, nechápala som, že to čo robí, prečo to robí a tak ďalej. Tak keď som to niekomu napríklad povedala, tam som si aj veľmi veľa potom
vyselektovala, kto vlastne je môj priateľ, priateľka, pretože tiež som sa stretla s tým, že bagatelizovanie, že vlastne veľmi sa podporuje aj násilie, ponižovanie, nadávanie. Potom veľakrát som bola v takomto rozhovore s priateľkou obvinená, že teda asi si ho niečím provokovala, asi si to zaslúžila a podobne. Čiže tam som tiež veľmi zisťovala, že vlastne akých ľudí mám okolo seba. A samozrejme, že som sa začala zaoberať aj tým, teda ako sa správam, hlavne teda k mužom v tých intimných vzťahoch, pretože som mala pocit, že mám pekné vzťahy, medziľudské vzťahy, pracovné, ale teda v intimných vzťahoch mala som len vás za celý svoj život, ale prišla som na to, že teda som v tom plávam jednoducho, že absolútne v tom niekde je chyba. Samozrejme, začala som to hľadať v prvom rade v sebe. A dnes to už viem aj pomenovať. No a jeho okolie, jeho rodina, nikdy som sa tam necítila dobre. Strašne som sa zo začiatku snažila. Bolo to pre mňa dôležité, aby som zapadla, aby ma mali radi, aby prijali moje 2 deti. Išla som do vzťahu s ním a teda aj on, že vedel, že som po 14-ročnom manželstve vlastne prebrala tam rozvod a bol tam potom ešte nejaký teda vypovedanie majetku a moje deti a tak ďalej. A prvý ho prekúkol môj syn, v tom čase mal 9 rokov a začal ma tak upozorňovať svojím správaním, že nechcel tam byť, keď prišiel môj partner. Zo začiatku som robila policajta medzi nimi dvoma v zmysle, že ten môj partner mu rozprával, keď prišiel, začal mu diktovať, nariadovať, ako sa má správať, čo má robiť, že nemá byť s nami v obývačke, že má zaliesť do svojej izby a tak ďalej a tak ďalej. Mne to prišlo veľmi také neprimerané, to, čo mu on nariadoval, ako sa s ním rozprával, bol to taký aj ten tón hlasu, aký používal. Veľakrát som cítila, že som medzi dvoma ľuďmi, ktorých mám rada. Samozrejme, že ako matka som vnímala, že teda to dieťa, maloleté, ešte bol aj veľmi maličký, tak mi bolo dôležitejšie. Na druhej strane, vždy, keď som sa postavila za svoje dieťa, napríklad keď na ňo kričal, neadekvátne ho za niečo vyhrešil a bol veľmi zlý naozaj, ja som sa ho koľkokrát aj bála, tak sme sa kvôli tomu buď hádali, alebo mi vždy vytkol, že nestojím pri ňom, že si v prvom rade mám zastať partnera a žena má stať pri mužovi a má ho poslúchať, má ho počúvať, má si ho vážiť, rovná sa, nemá mať svoj názor, musí súhlasiť s ním. Ak má iný názor, vždy to prinieslo nejaký konflikt medzi nami. A mne to tak potom prišlo, že to bolo v podstate aj cieľené. Neskôr po trochu 4 rokoch, keď som si tie detaily spätne, všetky tie prejavy, ako to bolo v tých začiatkoch, to tak prichádzalo na mňa, také tie flashbacky, tak som si to zrazu začala uvedomovať, že to bolo normálne cieľené, že vlastne on chcel, aby som sa musela rozhodovať, že teda idem si zastať svoje dieťa, pretože to bola taká situácia, kde bolo treba sa postaviť k tomu ako matka. A on bol môj partner, ktorý bol v situácii ako ďalší človek teda v tej rodine, ale nebol jeho otec. A nemôže predsa niekto kričať alebo teda sa postaviť k tej situácii, ako keby bol jeho otec a s tým, že ešte aj vidí, že to dieťa sa ho bojí. A ja som to chcela riešiť, aj som mu povedala, že vieš čo, poriešme to napríklad len my dvaja medzi sebou, porozprávame sa o tom. Tam bolo všetko úplne zbytočné. V tej situácii som pochopila, že aj neskôr sa mi to potvrdzovalo, že on nechcel diskutovať. On jednoducho mal na to svoj názor, že a posledne to aj tak akože prehlasoval tak veľmi direktívne, že mňa keby decko neposlúchalo, tak ho aj vydedím a mal také zvláštne, také absolutistické pre mňa vyjadrenia, že na banálnu situáciu, ktorá sa dala riešiť, trpezlivo vysvetliť, však nechaj ho vysvetliť, on ho nevypočul napríklad.
napríklad. Len keď sa zjavil, tak povedal, že budeš vo svojej izbe, budeš tam ticho čučať, lebo som ti to povedala, bodka. To bolo veľmi pre mňa ako matku zlé. Kdy nastal jako ten zlom, kdy jsi řekla a dost, jako byla tam nějaká situace, nebo jak vlastně vypadal ten konec? No jemu sa podarilo v prvom rade toto, že vlastne partner mi vtedy povedal, že mám nevychované dieťa, jedno druhé z mojej dcery, bude raz určite čupka. To bola tínedžerka, ktorá sa slušne pekne obliekala, ale jednoducho keďže mala tiež vynávisenú opätku, tak povedal, že je to prvotriedna šlapka a určite z nej aj budem, mňa to urazilo hneď, som na to reagovala. Vždy ma dostával do takých situácií, kde prvoplánovo niečo povedal, čím mňa dostal do situácie, že musela som na to reagovať, urážal moje deti a nebol ale na druhej strane ani ochotný sa o tom porozprávať alebo nejakú tú situáciu riešiť. Jeden urazený, druhý na mňa urazený, tretí urazený, ja len stále do rána do večera v kuchyni, stále som len robila gazdinu, kuchárku, do toho som musela ísť za synom, potom za dcerou, ktorú medzi tým nejakým spôsobom rozložil psychicky. Potom mi povedali, mami, nehnevaj sa, ale ja teda každý svojím vlastným jazykom, 14-ročné dieťa sa trošku ináč vie k tomu postaviť, tak mi povedala moja dcera, že mami, ja tu nebudem, keď tu bude on, pretože sa mi nepáči, ako sa ku mne správa a tak ďalej, tak ďalej. Tam bolo strašne veľa takých situácií, že jednoducho bolo lepšie. Jemu sa podarilo v podstate, aj mi to povedal, že budem za tebou chodievať cez víkendy iba, týždeň sa mnou vôbec nechodieval. A budem za tebou chodievať iba vtedy, keď tu nebudú deti. Že bude tu pokoj aspoň a tak ďalej. A v konečnom dôsledku, keďže naozaj som si uvedomovala, že som medzi nimi robila takého policajta, aby bol kľud, lebo mi záležalo na každom jednom členovi v tej rodine, tak som si vlastne uvedomila, že ja to aj musím robiť. Že vlastne on si vždy docielil presne to, čo chcel. Hej. Takže, no a teraz som nastala vlastne v situácii, kedy som tam už bola iba ja sama, už tam neboli tie deti. A vlastne všetko to, čo som prežívala, také, keby som mala uviesť nejaké situácie, neviem, či máme na to priestor, povedal mi, že celý deň je teraz, bola sobota, ide do práce, tak ja som išla odučiť napríklad 2 žiakov, potom som išla rýchlo do obchodu a zovšadiaľ som sa vždy ponáhľala, pretože som vedela, že musím byť rýchlo variť, pretože neviem, kedy príde, keď som sa ho spýtala ráno, prosím ťa, kedy prídeš, popoludní, večer. Aby som vedela, kedy si môžem medzi tým oddychnúť, vybehnúť do obchodu, alebo teda koľko času mám na nejaké to varenie, aké asi jednu mám variť, také, čo bude za pol hodinu varené, alebo 4-hodinové, proste som mala rád, keď som robila aj 2-3 chody. A ja som to pre neho vďačne robila vtedy samozrejme. A tak mi na to odpovedal, že ho nemám vyslúchať, že čo ma do toho, kedy príde, alebo mi povedal, že ty asi niekoho očakávaš, že asi niekto má prísť. A hneď ma obvinil z nevery, určite by niekoho nejakého chlapa tam mať. Čiže mi vlastne ani neodpovedal, ale odo mňa sa pochopiteľne očakával vždy. Som musela byť pripravená, v pozore a keď sa ma pýtal, kde si a prečo nie si doma, však si povedala, že budeš doma. Zmenila som, ja neviem, poradie, povinnosti, že som zistila, že nemajú mäso v Bile, majú ho až v Kauflande, tak som musela utekať 3 km. Potom som si zvážila, že vlastne ešte som ani nejedla, nepila, strašne som unavená, migrénu mám, musím si zľahnúť, tak som si šla ľahnúť a teraz mi telefonoval, že čo robíš, kde si? A ja som povedala, ležím. A to prečo ty ležíš? Ty si oka lenivá a urobil zo mňa vyslovene nejakého takého človeka, ktorý namiesto tých svojich povinností, však ty si mala teraz variť. Ja hovorím, no neverím. Začala som sa ospravedlňovať, začala som mu rozprávať, vysvetľovať, že vlastne ale ja nevládzem a aj som tam naozaj chcela ísť. A ešte sa mu vlastne aj podarilo dostať ma do také situácie tým, že som sa teda ospravedlňovala, že ja sa tu ospravedlňujem, že ma boli hlava, ja sa ospravedlňujem, že ležím. Vtedy mi to nepripadalo, ale čudné. Vtedy všetko som preto robila, aby stále všetko bolo v poriadku. Já toho jenom skočím, protože tohle vlastně, co tady říká Ivka, je prostě psychický násilí, jo, který není prostě vidět, ale zároveň prostě nás úplně zevnitř ničí a je tam strašný strach. Tak to jsem jenom chtěla k tomu říct, co vlastně jak vypadá psychický násilí, který se bagatelizuje a který prostě není bráno jako násilí. Áno, ja som sa stále bála o to, že zase som ho niečím nahnevala, to si ja predsa nemôžem dovoliť. A ja som sa začala ospravedlňovať, že a dokonca aj cítiť, že naozaj som asi nejaká neschopná, že ja som si
teraz lahla a pritom ja som mala ísť do obchodu, odtiaľ makať, variť 4 poschodové meny a potom ešte nejaký dezert a už som ho mala predsa čakať, nebeží už každá minútka, už som teraz stratila hodinu tým, že som si dovolila lahnúť si a tak ďalej a tak ďalej. On neznášal, keď som zmenila názor, zmenila som situáciu, že som si rozmyslela, že teda nejaká neočakávaná situácia, ale objektívna príčina, napríklad zmena zdravotného stavu, alebo že by mi zavolala moja dcéra, mami, stojím pred tvojim bytom, ja neviem, potrebujem ťa, pomôžeš mi s úlohou, pochopiteľne radšej by som pomohla zo svojej dcére. Áno, chcem niečo říct, aby sme to... Ja by som dodala tak, ako ťa počúvam, tak v podstate je to štruktúra 90% prípadov žien, ktoré sú v našom občianskom združení. Jednu vec som ešte nepostrehla. Veľa sa tom hovorí, že títo typy partnerov navonok pred okolím vyzerajú úplne dokonalo. Nie je to úplne, čo sa týka tých rodín, tam to sedí, že jedna rodina je za jedného, druhá za druhého, a v ponímaní priateľov alebo susedov ten chlap v očiach je proste dokonalý a keď dôjde k tomu rozchodu, tak každý sa väčšinou prikloní na stranu toho otca, pretože ho vnímali ako dokonalý prvok tej rodiny. Práve tá vyšťavená žena, ktorá sa snaží nastaviť tej domácnosti všetko podľa jeho predpisov, podľa jeho prianí, už nemá čas tam so susedmi a rozdávať úsmevy navyše, pretože sa ich snaží rozdávať ešte vysielaná doma. A tá je ponímaná, že no ona bola asi tým problémom. Preto som tam smerovala aj tú otázku. Ale ešte ma jedna vec napadla, ešte jedna črta tu nad mi trošku chýba, ale trestanie ticho. Samozrejme, že bolo. To môžem povedať takisto XY. Ja vám poviem, ako dopadol tento deň. Ja som išla, postavila som sa teraz v postele, úplne som sa prebudila z toho, že vlastne prestala ma hneď boliť hlava, tak som vytriezila z takéhoto telefonátu, že v momente tá bolesť naozaj zmizla, pretože som si uvedomila, že ja nemám mať takéto bolesti hlavy, ja si nesmiem dovoliť si láhnuť cez deň, ja mám ležať iba v noci. Tak naozaj som si uvedomila, že idem konať, znova som bola pripravená pokračovať, takže som išla variť a podarilo sa mi, mala som aj dobrú náladu a teda všetko išlo tak, ako som si prijala. A hrekla som sa s tým jedlom a on prišiel, zrazu som počula, ako teda zatrkal kľúč a ja som to jedlo akurát mala dovarené, tak som sa potešila, že wow, aká som dobrá, tak som sa ocenila, že presne som to stihla, že on tu má takto rád, že proste nemusí sa to jedlo, lebo neznášal ohrievané jedlo, už nie je jedlo, to stráca na kvalite a tak ďalej, to musíš byť taká šikovná, že musíš si to vedieť odpočítať a mne sa to teda podarilo. A všade teda bolo samozrejme veľa hrncov, lebo malo 2 druhy mesa, a 2 prílohy a koláč a tak ďalej. Proste ja hovorím, nevšímaj si ten neporiadok, pozri sa, čo som ti pripravila. A on teraz prišiel, takto sa poobzeral, že ale je tu bordel, že to čo si robila. A nevšimla som si to, ja som stále ostala v takom úsmeve, že to ja opracem, pozri sa, čo som ti nachystala. A odkráčal do spálne. Som teraz ostala v tej kuchyni, pozerám, že to prečo nechce jesť, nie je hladný, tak som išla za ním do spálne, že no poď sa najesť, môžem ti to dať na ten tanier. A on mi povedal, že nebudem to jesť, idem si lahnúť, idem spať. OK, tak išiel teda spať, asi hodinu a pol ležal. S tým, že bolo 6 hodín večer, a ja som si, keďže som vedela, že teraz nesmiem zapnúť práčku, nie je dobré, ten neporiadok, nie je to teraz správne načasované, tak nič mi neostávalo, len si, ja neviem, buď čítať knihu, ale tomu vadilo, že šúchodzam listami, tak som si išla k nemu lahnúť a zaspala som takisto, pretože som si vtedy uvedomila, že vlastne som neskutočne unavená. A zabudila som sa na to, že on sa zrazu postavil, zhodil ma z postele. Ja som na to reagovala, že akože ani mu nedošlo, nedošlo mu, že tam som si tiež uvedomovala, to dlho vo mne ostávalo toto, že aj mesiace som sa tým trápila, že
to sa mi zdá, že je hrubý, alebo to bola... A prečo ten taký nepríjemný pocit? Prečo to so mnou niečo urobilo? Že ja som to vnímala ako také poníženie. A teraz som nad sebou uvažovala, že asi som veľmi rozcitlivená, asi o nič nejde, to je nejaká taká maličkosť, hej, že proste tuto sa vám postavia aj ostanem na zemi. A zrazu sa začala obúvať a obliekať, ja mu hovorím, že kam ideš? A on hovorí, poď domov, že tu ma nikto neponúkol jedlo. Ja hovorím, prosím? Ja neviem, že som nezačala aj koktať, alebo čo proste. Ja hovorím, že tak som mu znova zopakovala, čo sa stalo. To človek ale naozaj niekedy sa cíti ako totálny, neviem, či to aj môžem povedať, idiot, hej? Že jednoducho, ja som strácala v tej chvíli rozum, slova, na to sa nedá vhodne reagovať. Ja som jednoducho ostala jak zapustená korene, strom. Ja mu hovorím, že počkaj, však ty si prišiel pred 1,5 hodiny, ty si sa tu postavil, ja som mu celé popísala, že čo sa stalo. A on sa na mňa pozeral a on, že mohla si ma znova ponúknuť. Že inokedy mi rozprával, že trikrát to isté a teraz si mi to povedala iba raz. A hovorím, tak dobre, prepáč, že ja ti to znova poviem. A hrala som to, čo on chcel. Takže teraz to viem už ináč. Pocit viny. No, strašně pocit viny, máme strach a vlastně si říkáme, tak jsem to zase řekla jen třeba jednou, udělala jsem tohle, blbě jsem se podívala, tak příště se podívám jinak, no, ono to naštvalo. Prostě opravdu je to psycho, který prostě si člověk nedokáže představit v tomhle, než je, jako, já jsem to teda žila 12 let, a říkám, že to totálně se člověk dostane úplně na dně. Jo. To nevíte už vlastně, co je dobře a mně už přišlo, že jsem byla paralizovaná, úplně jsem měla vymytej mozek, že jsem vůbec nevěděla už, co se děje. Já jsem žila už v sobě sama v nějaké izolaci, jakože jsem vůbec nevěděla. No ja som si v tej situácii pripadala, že to ja som preto málo urobila, že skutočne som sa cítila, že no dobre, tak ja ťa znova začnem prosiť, tak prosím ťa, choď si sadkať, ja ti to teraz pripravím. Ja som cítila, že jednoducho ja tú situáciu viem napraviť, tak ak sa treba ospravedlniť, aj 5000 krát ja to urobím, ja ti to znova idem ponúknuť. A on sa stále iba pozeral, bolo vidieť teda, že nehodla sa vyzvieť, jednoducho bol presvedčený, že som sa k nemu nechovala dostatočne úctivo a on odišiel. Ja som ostala v tom byte, kde bolo proste kopec jedla, kopec práce. Celý deň som vlastne strávila čakaním na neho, chystaním jedla pre neho. Ja som si odriekla to, čo som mohla urobiť pre svoje vlastné potreby. Takto vyzeral každý jeden deň taký, ktorý som teda mala stráviť s ním, že vlastne ako taký psíček, kde som stále mala čakať, nikdy som nevedela, kedy príde, kedy sa zjaví, kedy znova odíde, kľudne mohol zmeniť nejaké poradie toho, že teraz odídem, nečakaj ma, alebo teraz som tu a prečo ty chceš odísť niekam, čo si si a prečo si si plánovala, tak ty si so mnou asi nepočítala a podobne. A ja som to nevydržala, samozrejme, lebo ja som bola už emocionálne závislá na ňom. Pol hodinu som teda po tom byte chodila s tým, že som nechápala, čo sa so mnou deje a začala som si vyčítať teda spätne, že áno, vlastne má pravdu. Prečo som ho ešte raz nepozvala? Prečo som mu iba raz ponúkla to jedlo, však, ale on má pravdu, však to sa dalo ešte raz urobiť. Jednoducho úplne som z toho bola v tej situácii, že všetko to, čo mi vlastne vytkol, tak som si povedala, že mala som sa viacej snažiť. Ešte sa to dalo takto, ešte toto som mohla urobiť a tak ďalej. Vôbec nastal ten zlom, jenom, že by sme to to nastalo kdy už jako asi o 3 roky. No a tam vlastně to došlo k čemu, nebo kdy jsi vlastně procitla, protože spousta těch žen je v tom neustále. Ano. A kdy vlastně přišlo to procitnutí, kdy jsi řekla, a už to stačí. No týchto zážitkov narastalo, bolo toho tak veľa, že ja som dokonca pri ňom klačala a ospravedlňovala sa mu za to, že som sa išla napiť. A namiesto toho, aby som jemu dvihla telefón, alebo že proste, čo som si dovolila sa ísť nájsť, keď on mi vtedy telefonoval a tak ďalej, že toto všetko mi prišlo, že to nie je správne, ja som to racionálne chápala. Ja viem, že teraz, keď si to niekto vypočuje, tak ono sa to nedá ani počúvať. Ja keby som teraz počúvala takto niekoho rozprávať, ja by som to asi vypla. Lebo ja v tom cítim tú
tú bezcitnosť, bezmocnosť, bezradnosť a že vlastne by som si teraz, už by som si povedala, a na čo si čakala a tak ďalej. Ja viem, že teraz si povie, a dokonca aj ženy si to môžu povedať, tí hlúpania, nechápem takéto ženy, to sú proste skupiny ľudí. No, sú skupiny, presne, ja som teraz ale v inej situácii. Dnes sa na to pozerám tak, že ja presne viem, čo sa v tej situácii udialo. Presne viem, že čo som ja urobila. Viem si to aj pochopiť, viem si to aj nazvať, že prečo vlastne som takto konala, lebo vlastne presne ma dostal tam, kam chcel a tak ďalej a bolo ťažké byť s ním a ešte ťažšie bez neho. A dnes, keď počúvam takéto príbehy, tak ja to nedokážem už ani počúvať, pretože presne sa viem nacítiť na to, že ja viem, aké to je strašné. Toto zažívať, to je... Tam ani nejde o nejakú takú bolesť, ale skôr o takú stratu. Absolútnu stratu nad tým všetkým, že vlastne tam neexistujem ja. V tej situácii som ja vôbec nebola. Ja som tak vnímala, ako keby on bol nejaký boh, proste nejaké niečo, čo je pre mňa diametrálne vzdialené a takto stále sa snažím tú ruku po ňom a on stále proste nedolapiteľný pre mňa a presne o tomu aj išlo, hej, že vlastne... A to nás vlastně v tu chvíli strašně bolí, protože my vlastně běžíme po té lásce a jsme schopni opravdu dělat jakoby cokoliv. A pořád se nám to nedostává, tak hledáme tu vinu u sebe. No. Áno, a ja si myslím, že najťažšie obdobie bolo teda, keď som sa preluskávala tým, že vlastne začala som študovať teda informácie o tom, že teda toto nie je v poriadku a myslím, že to bol prvý krok, ako vlastne som začala zvážovať na ceste von z toho pekla, že teda toto nie je normálne, to som vedela. Že tím, že si začala informovať, tak tím to docházelo. Áno. Veľmi mi potom pomohla uvedomilosť toho, že existovali rôzne podcasty, Jan Božák, presne, ale hlavne teda psychopat, či ako sa to volalo. Tak, toto u mňa bežalo od rána do večera. Moja dcera to počúvala so mnou. A keď som jej povedala, keď prišla domov, že hovorí, vypnem to a ona hovorí, mami, nie, ja vidím, že ty si úplne vtedy taká šťastná, že niečo to s tebou robí a vidím, že nie si už taká, že zrazu už neplačeš, že asi ti to pomáha. Ja budem vedľa, ona to nepočúvala, ale vnímala, že na mňa to má nejaký taký upokojujúci efekt dokola. Určité diely som nepočúvala také, mala som pocit, že nie všetko sa ma týka. Alebo už to boli diely také, kde už boli o 2-3 roky vpred a tam som ešte nebola. Ja som potrebovala hlavne tú prvú fázu. Emocionálna závislosť, to boli moje témy, že vlastne ako zvládnuť rozchod. Ja som vedela, že ja s ním nemôžem byť. Ale nevedela som bez neho ešte byť. A přesně, jak tady Ivka říká, jak to vstoupím, tak vlastně z začátku je potřeba pochopit, kdo je on. Ano. Pak přichází ta fáze, že potřebujeme pochopit, kdo jsme my a co vlastně, proč jsme tam byli v tom stavu. Ano. A pak teprve se začneme postupně uzdravovat, ale bohužel to si taky k tomu řekneme, když vlastně ten člověk potom nás začne vlastně vydírat před naše dítě a co se potom jako děje. Teď už bychom to nějak, jako, no prostě tady tyhle ty fáze tam jsou a ty si se pak teda tomu, že se informovala, tak si se rozhodla to prostě ukončit. No a pak jako bych chtěla ještě k tomu, co vlastně ten narcisní otec vlastně způsobuje, jak ty děti potom se chovají a co vlastně se tam jako děje potom, když teda my je opustíme a dovolíme si opravdu říct jim dost. Áno, presne, ja som dnes už sama za seba. Už sa na to pozerám tak, že mne už na ňom absolútne nezáleží. Cítim, že znova dýcham. Vrátila som sa k tomu, čo som vždy mala rada. Mám svoju societu ľudí. Dokonca si na ňom koľkokrát ani nepomyslím, kedy nemám mať styk s dieťaťom. Sú tam 4 dní alebo 5 dní, on tam vtedy neexistuje v mojom živote, že vôbec na ňo nemyslím. Mám s ním styk a momentálne teda prežívam, už to trvá dlhšie obdobie, asi pred rokom a pol sme mali fázy, kedy dieťa nechcelo ísť ku otcovi. Trvalo to asi pol roka. Doslova kričal, plakal, maminka, nechcem tam jesť, nedávaj ma tam. Nemohla som s tým nič urobiť, radila som sa s právnikou,
ja neviem, asi 5 som sa pýtala, že teda čo mám robiť v tejto situácii. Každý mi povedal, že bohužiaľ právo otca je vyššie ako emocionálny stav dieťaťa. Treba to natáčať, mám vydržať nejaké to obdobie. Keď som povedala, áno, mám to natočené, je tam počuť, čo sa deje pri preberaní, že mi povie, maminka, nedávaj ma tam, to bolo hrozné pre mňa. A ja som ho tam do toho auta posadila, ešte som aj pomáhala posadiť ho do auta, pretože keby som ho tedy neposadila, tak on by ostal na mne nalepený, on mi stále utekal do domu naspäť. Takže vlastne som pomáhala otcovi dodržiavať to, čo teda ako matka som musela robiť, napriek tomu, že vo mne všetko kričalo a keď počujem, že mi dieťa povie, maminka, nedávaj ma tam, tak to so mnou niečo robí. Takže som ho do toho auta pomohla naložiť a držal sa ma krčovito, to uvádzam teraz len naozaj strašne malilinké časti situácií. A teda moje telo bolo v aute a na to mi otec reagoval agresívne, vypadni ty, taká, lebo ťa tam priberiem v tom aute. Na čo som teda reagovala, že vzhľadom k stavu dieťaťa, či si je vedomý, že dieťa nemusí absolvovať styk, keď teda takéto slova rozpráva. A on na to arogantne poznamenal, že takto mám dať na súd, mám to riešiť, je mu to ukradnuté. No bolo mu jedno naozaj, že teda jeho dieťa sa takto cíti a takto sa vyjadruje. A trvalo to veľmi dlhé obdobie. Potom to v podstate narušila ako keby toto správanie škôlka, pretože už si ho nevyzdvihol odo mňa, ale teda zo škôlky, čiže trošku sa tá situácia zmenila. Ale čo chcem povedať, manipulácia prebieha v rôznych takých sériách a v rôznych odtieňoch, že niekedy je to také, že mám pocit, že to je naozaj aj 5 právnikov, keby tu bolo, tak mi nepomôže, že aj sa rôznia tie názory. Jeden mi povie, že bohužiaľ to musíte vydržať, on keď bude väčší, tak si vyberie, ku komu chce chodiť. Ďalší mi na to povie, že dobre, ideme sa pustiť do boja, to znamená pol roka budeme nahrávať preberačku, odovzdávačku. Pol roka je strašne dlhé obdobie, za ten čas sa môže všeličo v tom dieťati začať vyvíjať, si myslím, čo nebude pre jeho vývin zdravé. V podstate to ako keby mám ignorovať, hej, jednoducho povedané. Potom mi povedal, že ak toto vydržím, že pustíme sa do toho, že vlastne budeme riešiť, že asi teda ten styk mu nerobí dobre tomu dieťaťu a že vlastne sa tam asi zmenší styk, alebo uvidíme, že teda čo sa stane potom, keď sa to teda začne riešiť. Na čo mi ale povedal, ale pripravte sa, že keď sa nám podarí, že teda otec ho nebude mať, tak vy ako samoživiteľka ostanete už iba pri dieťati, nebudete môcť pracovať dostatočne a tak ďalej. Čiže taká matka, ktorá je sama s dieťaťom, si to pochopiteľne uvedomuje, že v podstate, lebo ja vtedy pracujem, ja vtedy jednoducho, keď je otec s dieťaťom, naozaj sadnem na stoličku a proste učím klavír alebo spev, alebo teda naháňam sa pracovne, zarábam peniaze. A je pravda, že keby teda som mala riešiť, aj som to tak mala v úvode, že opatrovateľky, ktorým som platila tie peniaze, tak zase mi tie peniaze chýbajú, čiže to je ako taký začarovaný kruh. Veľmi ťažké, veľmi. A vlastně to dítě, potom jak je manipulovaný, takhle, to už mi jako Ivka říkala, že ty děti se potom projevují tak, že nezvládají ty emoce, vypouštějí většinou u nás. A to může vypadat jako různě, že buď to dítě začne hrozně plakat, emočně úplně se dostane, jakoby, je na to prostě špatně, anebo vlastně agresivně reaguje na tu mámu, že děti vlastně se stávají tím, že nás třeba opravdu uhodí a tak, no, nedokážu zpracovat ty emoce, které vlastně se v nich odehrávají a je to strašně těžká situace. Áno, momentálne je to tak, že teda pred rokom mi plakal, kričal, maminka, nedávaj ma tam a nechcel sa odo mňa odlepiť. Ale momentálne je to tak, že odchádza od otca s tým, že pesť má pripravenú, bije ma, kope ma, trhá ma za vlasy, čiže ja keď ho vyzdvihujem, otec sa usmieva, pozerá sa, čaká tam,
naťahuje odovzdávanie. Pre dieťa je mätočné a náročné, že vlastne musí pendlovať z jednej domácnosti do druhej, nerozumie tomu, pred chvíľkou som sa ešte s táto mohol hrať, mali sme nejakú hru, teraz to musíme zastaviť, lebo musím ísť za mamou. Ja si myslím, že to je dôležité vysvetliť vtedy tomu dieťaťu, tak ako aj ja mu poviem, sobotu ráno, Rádko sa chce so mnou hrať, chce, ja neviem, hru, ktorá trvá nejaký časopriestor, ja mu poviem, nemôžeme, dohráme sa to potom, teraz ideš za tatinou, dole ťa čaká. Bodka, stručne, vysvetlené. A potom si dieťa vie uvedomiť, vie sa pripraviť na to, že aha, dobre, tak teraz idem k tomu tátovi, potom tá mama tu na mňa zatiaľ čaká, aj mu poviem, ja ťa tu budem čakať, alebo idem medzi tým do práce. Večer dohráme tú hru, ktorú som ti povedala, ktorú sme teraz začali. A následne, keď mi teda odovzdáva otec dieťa a ostáva tam stáť s tým, že si vychutnáva tie situácie, že moje vlastné dieťa nechce ísť za mnou, a neverím tomu, že sa tam niečo nedieje na moju osobu, že to musí mať nejaký pozadie alebo niečo tomu musí predchádzať. Skrátka, dieťa ide od otca ku matke s tým, že doslova ostane zamrznuté na chodníku, tam je hnev, tam je niečo. Ja ešte neviem, on ešte maličký, aby mi vedel povedať. A keď už teda potom idem si po neho, lebo ostane stáť na chodníku, otec mi ho nikdy neprinesie, a vychutnáva si to jednoducho, že teda vníma, že dieťa nechce ísť za mnou. Je to nepríjemné. Ja som z toho aj smutná a tiež všeličo prežívam, ale už viem teda, že on potrebuje práve takéto teatro, takže ja prídem, zoberiem dieťa, tuto už keď som v tom svojom prostredí, buď doma, alebo teda niekde v neutrálnom prostredí, tak sa mu venujem, porozprávam, nevysvetľujem, ty si sa na mňa hnevala, čo sa stalo, aj tak tomu nerozumie, ešte veľmi malinký, ale veľmi ma mrzí, že jednoducho už taký malý je v podstate keby očkovaný proti mne a nejakým spôsobom je tá moja osoba jemu zle vysvetľovaná alebo nejakým negatívnym spôsobom, pretože ja vidím hnev, ja vidím dieťa, ktoré proste vystúpi z auta a má päsť, v ručičke má päsť a prvé čo urobí, že ma buchne a bije ma a trhá mi vlasy. Keď je tam starší syn, tak mu aj povie teda, že prosím ťa, to čo robíš? To odkiaľ máš? Však to je tvoja mama, mama sa o teba stará, mama ťa má rada a nikdy ťa nebije, a prečo ty ju biješ? Ja samozrejme vnímam, že to sú zbytočné inak tieto slova, ale na druhej strane chápem aj teda ten vzruch a teda to počudovanie toho 14-ročného. Lebo aj ja toto isté si kladím, akorát teda nebudem ho obviňovať toho 3-ročného, lebo nič by to neprinieslo, zase to len obviňovanie a zase je to presne to, čo ten otec mi pochodom aj chce. Prostě jak říká Ivka, tak tyhle situace jsou úplně jak přes kopírák a ještě Amerika se k tomu dá vyjádřit. Mňa tu nám napadá jedna vec, čo počúvame maminy u nás, tak pokiaľ sú tie detičky menšie, pokiaľ nejakým absurdným neodkladným opatrením nezoberie otec dieťa máme, a majú, dajme tomu, ešte tú striedavú starostlivosť, tak odplienkované dieťa ide otcovi a zaplienkované sa vráti. Lebo keď je u otca, tak mu dá plienky, samozrejme, aby si uľahčil situáciu. Ale táto veľmi hnusná časť manipulácie prebieha práve cez tieto styky, pretože toto, čo hovorí Ivka, tak speje naozaj do toho štádia, že keď to dieťa bude väčšie, 6-7 rokov, tak vtedy si ho ten otec dokáže už úplne nakloniť a už to nebude o vete právo otca, ale my sa točíme stále okolo vety najlepší záujem maloletého dieťaťa a najlepší záujem maloletého dieťaťa je dieťa, čo povie. Takže stačí dieťa nacvičiť, že chcem byť, a už som to tu desi začula, s jedným rodičom viac a je presne dosiahne otec to. Čiže pokiaľ jeden takýto typ otca pohodlný, tak to ešte nie a do tých 7-8 rokov ešte ho vychová, ešte sa potráp a potom prichádzajú situácie, pretože u nás 90% žien, ktoré sa ani nemajú šancu stýkať so svojimi deťmi, sú to deti v podstate od tých 9-10 rokov nahor. Máme aj výnimky, máme aj menšie deti, teda maminy, ktoré sa nevedia dostať k menším deťom, ale naozaj tie styky vytvárajú neskutočne veľký priestor na tú manipuláciu s dieťaťom. Presne tá črta tej bojovnosti a zloby
A určite, keď sú tie deti väčšie, ešte tieto situácie dokážu na rôzne médiá nahrávať a zaznamenávať pre toho otca. Už máme aj také prípady, kde to dieťa zneužívajú, aby mal ten otec argumenty. Alebo teda dôkazy, že čo tá mama s ním robí. Ale to, čo tomu predchádzalo, tak mama samozrejme nemá kamerové záznamy a všetko pripravené na to, aby mala protidôkaz. Áno, presne toto si myslím, lebo on sa doslova oprie o auto a namiesto toho, aby teda sa rozlúčil s dieťaťom, dal mu pusu, povedal mu, ja zase prídem, jednoducho sa s ním rozlúčil a odišiel, aby pre to dieťa bolo teda zrejme z tej situácie, aha, teraz som bol s tátom, už idem zase za maminou, bez takto má veľmi ťažké to dieťa. A on aj cíti tú nevraživosť, ten nepokoj a napätie a tak ďalej, tak ja preto si myslím, že najpodstatnejšie je jednoducho odovzdať, prebrať, odísť a nevyrábať žiadne nejaké takéto škandalózne situácie alebo konfliktné a tak ďalej. A ja mám takú predstavu, ja by som teda tak chcela, aby to bolo, že teda prídem, odovzdám, ahoj, a to isté aj naspäť, hej, a to je celé, proste vôbec nič tam nereagujem na nič, keď mi dieťa povie, chce čokoľvek povedať, čo zažilo, samozrejme, že sa s ním budem o tom rozprávať, ale teda z mojej strany tam nie je nejaká iniciatíva sa vypytovať alebo teda reagovať, ja v podstate sa o ňom ani nevyjadrujem, len keď mi on čokoľvek povie a to chcem povedať, že on do toho ale práve, že preto to nazývame manipuláciou, pretože on do toho vstupuje s tým, že niekoľkokrát sa za ním ešte aj rozbehne dieťa naspäť, táto ty si ešte tu a on si myslí, že teda tak asi ešte môže byť s ním, hej? Pre neho je to taká informácia. Namiesto toho, aby mu to uľahčilo, teda odišiel, tak on to vlastne využíva vo svoj prospech, takže to komentuje a povie, že oni nechci ísť za tebou. Vidíš, čo si to ty za ten a podobne. Ja som chcela možno také praktické veci. Jedna z nich je to odovzdávanie, môže prebiehať aj tak, že táto klačí na kolena, vydrž to s ňou. A napríklad má rozohrať tú hru s dieťaťom. Práve sú v najlepšom, no vidíš, keby si nemuseli z tej mame, ako nám mohlo byť skvelo, alebo no, ty musíš ísť z tej mame a vidíš, my už tu máme inú aktivitu s kamarátom a jeho kamarátom. Áno. A toto sú tie podrazy, ktorými to dieťa dostáva a odlučuje od tej matky. Já vlastně pokaždý, když vlastně dceru přebírám, tak je tam strašně dlouhý loučení a pokaždý vlastně dceři něco šiptá. Jako jí říká, ano, rozumíš? Jo, pokaždý tohle, nevím, co jí říká, ale prostě dcera, dokud to neodjede autem, tak mu prostě mává, i kdyby upadla ruka. Jo, je to strašně patologický vztah, tam to není klasický vztah prostě otce s dítětem, ale je tam ta patologie, prostě to dítě se stává emočně závislým, ale úplně ne jinak jako na otce, ale prostě jako na nějakýho, i to dítě, vlastně jak jsme vnímali my, vnímá toho otce, toho narcistického otce, případně může to být i matka, prostě jak Boha. A vlastně zodpovídá za jeho emoce a opravdu ty manipulace jsou jako těžce prokazatelné, ale dějou se a poškozují strašně naše děti a na Slovensku vlastně, proto jsem sem i přijela, za Andrejkou i za Ivkou se tyhle situace dějí a bohužel také to soudnictví, proto vlastně občanské sdružení Zakázané matky, protože je to úplně stejné jako u nás v Čechách. Jestli bys třeba Andrejko k tomu chtěla něco stručně říct? Ešte nadviažeme možno práve na ten páč, čo si pred chvíľkou hovorila, tú emočnú závislosť. Toto som dosť do hĺbky preberala s jednou klinickou psychologičkou a zároveň sa mi potvrdilo aj pri tom, čo hovorila Ivka. To dieťa si nedokáže povedať toho a toho rodiča mám radšej a tým takým vydieraním, tým vplyvom toho jedného, ktorý sa stáva to dieťa ochrancom. Čiže, a toto je presne črta, čo mne ženy hovoria, že zažili to šepkanie. Ja s týmto nemám skúsenosť, ale presne, až mi to tak zarezonovalo, že čo im tí otcovia hovoria, to neviem, ale tá emočná závislosť to dieťa, tak ako sme my, alebo ty si nevedela spracovať, že sa zorientovať, že kto je ten partner a potom ten odchod, to dieťa to už vôbec nemôže vedieť spracovať. Ono musí byť tak chudia dezorientované, ale zase jedna psychologička mi povedala, ono jedine vie, že ten druhý partner je silný a niekde tam bude, že ho neopustí, ako teda v našom prípade tej matky.
Ale to je len také ako imaginárne ponímanie, pretože máme ženy, ktoré ostali odstríhnuté od detí v nejakých, ja neviem, 7-8 rokoch a teraz má pani 58 a doteraz deti nevidela. Ani ju nechcú nejakým spôsobom kontaktovať, majú nie také informácie, čo nie sú vôbec pravdivé a podobne. Ale veľmi ťažké je to pre to dieťa spracovať a tu je potrebné nasadiť tú pomoc. My sme to nazvali, že nejaká návratová cesta, návratová tomu rodičovi. A s týmto by mali pracovať, si myslím, aj na tých útvaroch, psychológovia, naučiť sa práve nejaké tieto metódy a nie tam vypočuť jedného, druhého, tretieho, spísať nejaký zápis, pretože týmto sa veci neporiešia. To je to, čo povedal, ale práca s tým dieťaťom len ako odstrániť tú patológiu, to stále visí. A ďalšia vec, že keď sa tu bavíme o násilí, tu nikto neodlišuje rozdiel medzi rodičovským konfliktom a nejakým násilným vzťahom. Tu sa všetko zakrýva pod hlavičku. Rodičovský konflikt, ale keby to bol rodičovský konflikt, tak sa rodičia povadia na nejakú variantu alebo záver prídu a nebudú sa súdiť 5-6 rokov. A prečo sa súdia 5-6 rokov? No lebo zjavne jeden niečo nechce povoliť. Lebo v našich situáciách, čo nemáme deti, tak ten kompromis je iba na tej báze, že nebudeš sa zaujímať o dieťa. To je logické. Takže tady opravdu je problém v tom, že ta manipulace a vlastně nikdo nebere vůbec vážně narcistickou poruchu. Všichni to jako bagatelizují, že vlastně se nic neděje. A tohle je největší problém potom pro ty děti a pro nás prostě tím systémem jsme traumatizovaní. A já strašně moc děkuju Andreje a i Ivce za sdílení a za to, že řekli, jaká je situace i právě na Slovensku. A přeji vám hezký den.